Detské inteligentné hodinky Canyon Tonic 2TV Tertivan v čiernej farbe obsahujú slot na SIM kartu a ponúkajú niekoľko hier. Dotykový displej týchto hodiniek má mimoriadne veľkú uhlopriečku pre ľahkú čitateľnosť. Pomocou integrovaného reproduktora môžu čítať správy SMS a uskutočňovať štandardné telefónne hovory. Hodinky majú rôzne funkcie vrátane budíka a kalendára a ponúkajú 7 vzdelávacích hier. Hlasové poznámky môžete vytvárať vložením pamäťovej karty. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.